Predstavujeme vám IBV Ježkova Ves, novú lokalitu, ktorá spája pokoj vidieka s komfortom moderného bývania. V ponuke je 12 stavebných pozemkov s rozlohou 828 až 831 m2. Ideálna veľkosť pre pohodlné rodinné bývanie. Samozrejmosťou sú vybudované inžinierské siete, elektrina, vodovod a prístupová cesta, takže môžete bez starostí začať plánovať svoj vysnívaný domov. V rámci prác vzniká aj nový odvodňovací žľab, ktorý zabezpečí bezproblémové fungovanie celej lokality a prinesie ešte väčšie pohodlie. Prečo práve Ježkova Ves? Predstavte si tiché a pokojné prostredie, kde vás ráno zobúdza spev vtákov a z okna sa vám otvára výhľad na majestátne Tribežské pohorie. Miesto, kde sa čas spomaľuje, no zároveň máte všetko potrebné na dosah. Topolčany sú vzdialené len 16 kilometrov, Partizánske 14 kilometrov a Zlaté Moravce 25 kilometrov. Priamo v obci sa nachádza materská škola po kompletnej rekonštrukcii aj potraviny, ktoré dotvárajú príjemnú atmosféru malebnej dediny. IBV Ježkova Ves. Miesto, kde sa stretáva pokoj, príroda a kvalita života. Miesto, kde sa váš sen o vlastnom bývaní môže stať skutočnosťou. Zavolajte a dohodnite si obhliadku ešte dnes. Príďte sa presvedčiť, že Ježkova Ves je miesto, kde sa býva srdcom.